Vítajte, dámy a páni, a dneska som u tohto celkom dosť špeciálneho videa. V tomto videu si ukážeme československú výzbroj v roku 1938. Video ma napadlo spraviť, pretože som videl video od Lukasa 4., kde robil video top 10 alebo také dačo vojen, kde československé pušky vyhráli. Alebo taký podobný názov. Taktiež aj nedávno, tento rok, bolo 80. výročie Slovenského národného povstania. Tak som sa rozhodol toto video spraviť. Inak by ste mi mohli celkom dať odber, zvonček a my ideme teraz priamo na video. Ručné zbranie sú vlastne vec, ktorú používame priamo doteraz. A v roku 1938 tomu nebolo inak. Najpoužívanejšou ručnou zbraňou za prvú republiky bola jednoznačne puška vzor 24, vyrábaná československou zbrojovkou Brno. Kuľomety sú o niečo ťažší kaliber. Československá armáda v tejto dobe vlastnila guľomety ako ľahký guľomet ZB vzor 26, ale taktiež aj ťažký guľomet vzor 24 a guľomet a ťažký guľomet vzor 37. Guľomet vzor 37 bol tak silný guľomet, že by až na 1 km dokázal zničiť oponentný tank nemeckej armády Panzer 1. No, takto ten guľomet bol silný. Protitankové diela slúžili na to, aby efektívne ničili oponentné tanky. Československá armáda v tej dobe vlastnila taktiež protitankové diela. Boli to diela ako vzor 34 a 38. Minomety Československá armáda v roku 1938 vlastnila a boli to minomety napríklad vzor 18 a 33. Húfnice slúžili na to, že vlastne netreba to vám ani vysvetľovať. Proste húfnice, kanóny či diela. Neviem, ako to mám správne označiť. Československo v roku 1938 vlastnilo diela ako napríklad húfnica, dielo kanón vzor 17. Obrnené transportéry slúžili na prepravu väčšieho počtu vojakov po poli. Československu mohlo umožniť toto presúvanie vozidla ako Tatra vzor 30. Letúny v Československu samozrejme boli. A boli to strasy oblohy, z ktorých sa Československo nevedelo obísť. Boli to letúny, ako napríklad Avia B-34. Bombardéry v Československu neminuli. Vlastne vedeli zbombardovať nepriateľské ciele. Túto úlohu v Československu obstarávalo bombardéry ako AB-101 alebo aj Aero MB-200. Prieskumné lietadlá mohli preskúmávať nepriateľský základňu. Prepáčte, tak hovorím, ale už som celkom dosť unavený. A túto úlohu obstarávalo v Československu celých... Zaobstarávali lietadla Letov I-428, M alebo aj Aero A-100. Protilietadlové diela alebo kanóny, ak chcete tak, slúžili na odstreľovanie nemeckých alebo vlastne hociakých lietadiel. Túto úlohu v Československu mohli vyriešiť odstreľovacie protilietadlové kanóny vzor 22 a 37. A protilietadlovými kanónmi by som sa s vami chcel rozlúčiť. Toto video už je u konca a ja sa s vami budem tešiť u ďalšieho podobného videa. A prichystal som si pre vás už
aj vlastne pokračovanie filmu o Sherlockovi Holmesovi. Čau.